Ahojte, moje meno je Magdalena Čerhitová, vyštudovala som Fakultu telesnej výchovy a športu v obore kondičný tréner pre výkonnostný a vrcholový šport. Teraz pracujem v Národnom tenisovom centre vo fitku, pracujem tam ako osobná trénerka, taktiež kondičná trénerka, kde mám svoju klientelu. Taktiež ako mám bežných ľudí, sa starám aj o športovcov. Tým, že som hrávala hokej, najviac som mala teraz skúsenosti práve s hokejistami. Robila som kondičné prípravy pre hokejistov, hokejistky, rozhodcov, taktiež pre beachvolejbalistov. Venovala som sa taktiež deťom, príprave futbalistov a malým hokejistom. Hore, hop! Ojono! Dotrhni! Dozadu auto, hop! Prečo je dôležitá kondičná príprava alebo kondičné tréningy, tak samozrejme podporujú isté činnosti, ktoré sa v tej špecializovanej časti neúplne dokážu rozvíjať alebo podporiť. U detí by som to skôr nazvala, že to taký všeobecný a všestranný rozvoj pohybových schopností, ktoré je dôležité, aby sa nezanedbalo, pretože úzka špecializácia v ranom veku pôsobí práve že viac neefektívne než efektívne. Kondičné tréningy pre deti by som zaradila možno tak 2-3 krát do týždňa, ale naozaj dôležité, aby to dieťa robilo veľmi veľa pohybových činností, preto aj tu sa zameriavame hlavne na to podporiť rýchlosť, výbušnosť, ohybnosť, obratnosť a tie činnosti, ktoré sú deťom najbližšie, aby sa správne vyvíjali.